Najprv mi slúbiš, že pôjdeme do wellness a potom sa s Petrou dohodneš na strážení Marečka. Akože toto čo má teraz znamenať? Veď ty si úplne ako ja. Čo? Však to nevadí, že ťa ľudia nemajú radi. Takže ma aj nemajú radi? Ty by si sa mali za čím skôr hospitalizovať, veď už včera bolo neskoro. Nie, do nemocnicu nie. Čo keby sme otestovali ten jeho celibát, ktorým sa tak chvásta? Takže ideš do toho so mnou? Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze.